Dneska ti prezradím jednu vec, ktorú potrebuješ urobiť ešte predtým, ako stiahneš apku Zoznamky, ak chceš, aby si mala kvalitnejšie meče, aby to písanie išlo lepšie a aby vôbec to prešlo do niečoho, čo ťa bude baviť, čo má zmysel. Často vidím jednu vec u klientiek, u sledovateľiek a žien, ktoré za mnou chodia, ako takú hlavnú prekážku v tom, keď začínajú radiť na Zoznamke. Ja viem, nikto nás to nejako neučil, človek proste tam ide nejak tak intuitívne a čaká, že motika vystrelí, ale má to pár takých špecifických nuancí, ktoré keď človek spraví, vie si veľmi navýšiť tú šancu, že sa mečne s tým správnym človekom pre neho a že to písanie pôjde dobre, že to jednoducho môže klapnúť. Nepôjdeme dnes k takým nejakým technickým veciam a praktickým a tak, tu všetko nájdeš v klube. Dokonca v septembri tam nájdeš veľkú výzvu ohľadne online zoznamky. Čiže ak sa nevieš hecnúť alebo to stále odkladaš, tam nájdeš praktické tipy, video lekcie, každý deň tam pribudne nová úloha. A keď si taká, že nevieš ani ako začať, ako profil si spraviť, všetko toto tam nájdeš, ale už teraz sa venujeme v klube cez videjka, cez rôzne tipy takým chybám, ktorým sa treba vyvarovať, praktickým typom, ktoré človek si môže tam predpripraviť a čomu sa možno aj vyhnúť, aké green flagy vidieť, aké red flagy pozorovať a tak. Ale dneska ti dám jednu vec. Kebyže sa ma spýtaš, Zuzi, čo je tá jedna vec, ktorá môže brániť v tom, aby som si našla tam dobrý meč, tak je to táto. To je mindset. Áno, ja viem, to je objav Ameriky, ale bez toho sa nepohneš. Hoď by si sa naučila všetky z klubu veci správne, budeš presne robiť krok po kroku ten návod, aby si došla čo najskôr k tomu partnerovi. Ak táto jedna vec ti chýba, nepomôžu ti ani tie technické podpultové tipy a ani vedieť celý návod, ako tam sa zoznamovať a randiť, lebo táto jedna vec ťa bude vyžarovať ešte predtým, ako vôbec vyslovíš nejaké slovo, ešte predtým, ako vôbec niekým začneš písať alebo pôjdeš na rande. A teraz nemyslím len taký mindset, že myslí pozitívne alebo love yourself, hej, ak vedia niekto proste ti poradiť a rob si čo chceš s tou jednou vetou, ktorú človek ani nevie aplikovať. Ja ti dám praktické tipy a vysvetlím, ako to myslím, ale určite to nie je len o tom, že máš pozitívne myslieť a proste sa presvedčiť o niečom, čomu neveríš. Nie takým štýlom, ale v tom, že prednastaviť svoje presvedčenie na to, že môže to výjsť, že môžem si nájsť toho partnera, že existujú dobrí muži a že na zoznamke si viem takého muža vyselektovať a nájsť a aj ho odhadnúť alebo všimnúť si. Ak mi chýba presvedčenie, že ja vôbec môžem byť milovaná, alebo chcená, alebo vybraná nejakým mužom, zrejme budem narážať na mužov, ktorí si ma nebudú vyberať. Budem možno ostávať o čosi dlhšie v konverzáciách, kde ten muž mi nedá prioritu. Nie preto, že by taká žena nemala tú hodnotu, alebo že by bola o niečo horšia ako iné ženy. Vôbec nie. Len ten jej program, ktorý má nainštalovaný v hlave, to, čo mu verí, ju bude viesť do tých situácií, na ktoré sa ona sústredí. Ona to bude vidieť, ona ju to bude akoby lákať, ťahať a darmo, že si hovorí, že to nechce. Mozog nevníma, či chceš, či nechceš. Ty, keď sa na niečo sústredíš, budeš toho vidieť viac. Ak tam máš niečo nespracované, budeš v tom zrejme ostávať a snažiť sa, mozog sa tam snaží proste dokázať si, že áno, to, čo mu verím, je realita, je pravda. Takto fungujeme v rôznych veciach, od politických názorov cez nejaké spoločenské presvedčenia a tak ďalej, že my proste to, čomu veríme, my to hľadáme a si povieme, ja som hovoril, že tí utečenci to a to budú robiť. A už si ten človek bude skladať vždy iba tie skúsenosti a vidieť čo najviac tých správ, ktoré budú zapadať do toho jeho názoru. A ostatné mozog bude filtrovať preč. Aj keby tam mala byť nejaká výnimka alebo aj viac vecí, ktoré by hovorili o opaku, nebude to ten človek vnímať. Tak to je to aj v randení. Ak ja verím, že ja nie som milovania hodná, alebo že pre mňa tu nikto nie je, alebo že ja proste som nejak vo vnútri pokazaná a možno nie tak vedome si to človek povie, ale akoby v hĺbke
si trošku maľuje taký obraz seba, že proste asi so mnou je niečo zle a preto ja nikoho nemám. Niekedy k tomu proste človek akoby sklzne, lebo mozog má rád istotu, má rád rýchle závery. A niekedy k tomu dôjde skratkou. A hoci je to mylný záver, ale dá to taký pocit, že OK, máme to vyriešené, check, kolónka a je to. Možno trošku je menej príjemné ostať v nejakej neistote, že ja vlastne neviem, či je to tým, že ja som robila chyby, alebo tým, že som mala zlý výber mužov, alebo tým, že proste som mala smolu, natrafila som na nejakého, ktorý nebol čestný a tak ďalej. Je to jedno, ale proste človek nemá rád tú takú neistotu, že nevie. Mozog sa vďaka tej mape, že viem čo a ako, vo svete vie lepšie orientovať. Problém je, že niekedy si tú mapu vyskladá na základe nejakých falošných domnienok a žena zažije napríklad nejaké sklamanie alebo pôjde na zoznamku a natrafí fakt na niekoho, s kým to ide dobre a ich začne veriť, že dobre, je to super. Bum, ghostne ju. Druhý píšu a zrazu začne z nej ťahať peniaze alebo ja neviem, do krypta ju láka alebo hej, rôzne takéto, sú tam podvody. Alebo potom zistí, že je to fake účet nejaký alebo niečo. A bum si povie, toto nič, to ja mám smolu. A proste mozog si chce urobiť nejaké barličky istoty, tak sklzne k tomu, že mi bude podsúvať myšlienky po sklamaniach, ktoré akoby ochránia pred ďalším sklamaním a dajú tej žene nejaké vodítko. Problém je, keď s tým nepracujeme vedome, mozog nás odrbe. Proste preto je dobré si to zvedomovať, že OK, mám tu nejaké takéto myšlienky, mám tu nejakú mapu, ktorú som si vydedukovala z nejakých mojich skúseností a sklamaní a ktorú som si utvorila dosť negatívne, lebo verím tomu, že pre mňa tu nikto nie je, alebo keď je, tak proste chce len sex, alebo chce niečo nezáväzné, alebo ja neviem ako na mužov, alebo možno muži, že tu dobrí nie sú, že všetci sú iba hajzli, alebo všetci chcú iba nejako oklamávať, alebo chcú niečo nezáväzné. A takúto mapu som si vytvorila, zrejme sa budem chrániť zdanlivo tým, že sa budem, jasné, keď máme nejaké presvedčenia, podľa toho jednáme. Budem sa zrejme vyhýbať možno mužom, možno blízkosti, možno to budem sabotovať, ak by to malo k niečomu hlbšiemu prechádzať. A jednoducho možno sa stane aj to, že ani tam nevydržím. Prídem na zoznamku, darmo, že to bolo o nejakých 3 mužoch, ktorí mi nesadli, alebo proste, že som tam len nevedela dobre selektovať a vyberať, nevedela na čo sa sústrediť. Nie, ja si poviem, že takí muži nie sú a narazím náhodou na ďalšieho podobného, že nesadne mi alebo niečo a bum, idem sa mať preč. Už tam človek ani nevydrží, už nedá tú jednu šancu navyše, 2, 3. Už akoby veľmi rýchlo sa nechá odradiť. A toto potrebujeme vedieť, lebo nás to môže proste zomlieť a človek je zbytočne roky odstrihnutý, izolovaný, možno má fiktívny pocit bezpečia, že ja sa mám dobré a nemusím riešiť tieto veci, ale je single a sú chvíle, kedy si povie, že chcel by partnera, ale proste nehecne sa už, lebo sa bojí, že zasa tam nikto nebude a tak ďalej. A zo strachu, ako vidím presvedčeniam tej mape, ktorá ho proste udržiava v tom, kde je zakliesnený, sa nepohne. Čiže preto chceme ísť najprv k mindsetu. A potom všetky tie praktické tipy, keď sa naučíte, spravte si výzvu, investujte, to sú teraz 1 mesiac, 2 mesiace členstva a potom si zrušíte klub a vy viete už na celý život, ako proste s týmto pracovať a ako si dať z toho partnera, keď budem chcieť online. Lebo nemusíte hneď. Ak teraz nie ste ready, len chcete vedieť, poďte do klubu. Tá výzva vám ostane sprístupnená. Ona potom po skončení, ona už sa uzamkne. Vy už by ste si ju potom museli kúpiť, vstúpiť do klubu, potom ešte kúpiť výzvu. Radšej teraz vstúpiť a máte to potom sprístupnené proste normálne, dokedy až budete chcieť byť v klube. Čiže ak to teraz nevyužijete, nevadí, toto vám ostane a môžete podľa toho ísť možno potom o 2 mesiace alebo kedy. Ale naučite sa a to pôjde. Viete, ak to ide easy s klientkami, ktoré
napríklad chodia na terapku, alebo vyriešia si tie svoje bloky, ktoré tam sú hĺbšie, zranenia, presvedčenia, limitujúce a tak ďalej. A my už potom ideme k tým praktickým veciam. To ide jak po masle, to proste do 2-3 mesiacov často už majú partnera. A teraz to nepreháňam, ak robia tie veci, ak navyšujú potom tie možnosti a nesabotujú to, nerobia tie zbytočné chyby, ktoré ich zamotajú s tými nevhodnými na pol roka, na rok, na 2 a potom sa z toho človek dostáva a zase kým vôbec je ready a kým vyselektuje a tak ďalej. Zbytočne sa oberá žena, keď nevie ako, o ten čas, ale keď vie a ešte má aj poriešené tie hĺbšie limitujúce presvedčenia a bloky a tie mapy, tak to ide. Čiže chceme sa teraz zamerať na tú svoju mapu. Všimnite si, aké máte presvedčenia ohľadne seba vo vzťahu k mužom, láske, vzťahom. Aké máte presvedčenia ohľadne mužov. Čiže, či sú dobrí muži, či takí existujú, či sú na zoznamke. Ďalšia vec, či ich na zoznamke ja viem odhaliť, alebo či viem na nich natrafiť, či je to vôbec možné. Skús aj ty, ktorá to pozeráš, preskúmať, čo ti tam nabieha, čo ti tam naskakuje. Možno ti to naskočí, až keď si stiahneš tú zoznamku a začneš s niekým písať. Aj to sa niekedy stáva. Ale všimni si, aké rôzne limity ti tam ten mozog podsúva. A ono to nie je nič hrozné, aj sa poďakuj tej svojej časti, ktorá toto robí v mozgu, lebo to je tá ochranná časť, ktorá vďaka nej existujeme, hej? Vďaka tejto našej ochrane neurobíme to, že znova dáme ruku na horúcu platňu, lebo proste sme sa poučili, že keď sme niekedy išli len trošku dať ruku, tak to bolo horúce, nás to pálilo, alebo možno sme aj sa omylom chytili, tak bum, hej, mozog potom vždy už tak veľmi rýchlo, veľmi, to je nevedomý proste proces, reflexne to dá ten signál, že pozor, hej, a takisto keď sa popálime vo vzťahoch, je normálne, že potom ide tam taká kontrolka, že pozor. Lenže nie každý muž je ako tvoj ex, nie každý muž je ako tí muži, ktorých si natrafila na zoznamke. Nie každý nemá charakter a hodnoty a chrbtovú kosť, ako si možno videla niekde. Proste sú tí dobrí muži a jednoducho, ak si to nemyslíš, tak zrejme je to tá ochranná časť, ktorá ťa chcela varovať. Ale ty jej povedz, že ďakujem ti, že ma chceš chrániť, ale toto je iný muž, iná situácia. Taktiež, ak náhodou máš myšlienku, že dobrí muži nie sú. Aj to sa deje. Fakt, mohlo sa stať, že nemala si taký ten vzor, že ako taký dobrý muž vyzerá. Možno si nemala vzor takej lásky, ktorá by bola od tých najbližších, od rodičov, bezpodmienečná, alebo medzi nimi, aby si videla. Môže byť, že proste potom nemáš ten radar na to, ako vidieť toho dobrého muža. Proste tvoj radar je možno vycibrený na tých nedostupných, alebo na tých, ktorí proste sú nejakí bez tých hodnôt, hej, kľúčových, vernosť, lojalita a tak ďalej. Možno na nich máš ten radar vycibrený a nie na tých dobrých. Tam potrebuješ ísť krok po kroku, začať si všímať úplne bežných mužov, ktorí urobia nejaké pekné gesto. Možno to bude kolega v práci, možno to bude nejaký kamošky manžel, možno to bude tvoj brat, ktokoľvek to proste ti ukáže, že aha, chce niekoho potešiť, chce vypočuť, chce tam byť pre neho. Možno to nepovie úplne tak, ako to potrebuješ, ale možno ti ten človek pomôže inak, alebo urobí pre teba niečo, alebo chce ti uľahčiť nejaký ťažký deň. A začni si všímať, tomu mozgu musíš vedome inštalovať ten nový program toho, že aha, sú dobrí muži, aha, ja som si to nevšímala. Alebo možno len cudzí muž na ulici, keď ti otvorí dvere, alebo sa prihovorí a chce ťa rozosmiať nejakou hláškou, alebo proste začni si všímať, že aha, že je tu tá ľudskosť. Stále existujú ľudia, ktorí proste majú v sebe to také zdravé jadro. A jednoducho kľudne si aj píš, možno každý večer 1, 2, 3 veci, ktoré uvidíš, počuješ, možno niekde v telke, možno na Insta, možno v práci, možno len tak na ulici, ako vidíš babku s detkom sa držať za ruky. Čokoľvek, kde vidíš, že aha, tá láska existuje, alebo aj muži, ktorí chcú vzťahy, existujú.
a skúsi to takto hovoriť. To s tým, či je to možné pre teba na zoznamke, či takého nájdeš. Zrejme, ak si zažívala, že tam bolo veľa nevhodných mužov, môže tam ten mozog podsúvať aj o čosi dlhšie tie všetky programy. To sa neboj. To bude, keby človek sa o tom na chvíľu možno presviečal, ale nechceme sa presviečať o niečom, čo nie je pravda. Tak ako nie je úplne pravdou to, že všetci muži, hej, všetkých, neviem koľko 4 alebo koľko miliard ľudí, a teda mužov, sú nelojálni, tak nie je pravda ani to, že teraz všetci sú super a áno, každý muž je vhodný na vzťah a každý ma bude chcieť. To by sme sa oklamávali. Chceme taký zdravý stred, že áno, je veľa nevedomých mužov, áno, je veľa mužov, ktorí nevedia, čo chcú, alebo nechcú vzťahy, alebo nechcú monogámne vzťahy. Fajn, budíš, veď nech si tam budú. Tebe o nich nejde, na nich ani nedávaj pozornosť, lebo ten mozog to bude vidieť viac. Choď s pozornosťou k tým, akých chceš. A od týchto rýchlo preč. Im nevenuj ani trošku energie, ani trošku pozornosti tým, ktorých nechceš. A iba si povedz, toto není pre mňa. A potom, s týmto, OK, tento je fajn, možno mi tu chýba sympatia, chemia, niečo, ale dobre, aspoň si daj check, že sú takí. Už len idem hľadať ďalej, aby tam bolo aj to také, že iskra, príťažlivosť a tak ďalej. Ale neber to, jak, dobre, sú dobrí, ale nepriťahujú ma. Nie, to je len ďalší, ktorý nie je pre teba vhodný, ale ideš ďalej. Takže trénovať si aj takú trošku mentálnu odolnosť v tom, že nevzdať sa po prvom odmietnutí, prvom ghostingu. Bude tam toho veľa na zoznamke, to sa priprav, to je tak. Ale tebe nejde o tých veľa, ktorí budú nevhodní, ide ti o tých proste vhodných, z ktorých budeš selektovať, kto je pre teba akoby najlepší meč. A budeš možno potrebovať o čosi viac tých skúseností zostať na tej zoznamke a vidieť, že naozaj takí tam sú. A jednoducho dať tomu aspoň šancu. Ale neboj sa, nemusí sa presviečavať ani o jednom extréme, ani o tom, čo ti mozog podsúva automaticky na základe sklamaní. Ani sa nemusíš úplne presviečať, že hej, jasné, každý bude do mňa teraz, len tak, keď ním napíšem. Nie, viem, že niekto tam taký je, určite existujú fajn muži, určite budem vedieť na takých natrafiť alebo takých pritiahnuť, ale teraz nebudem počúvať tie myšlenky, ktoré mi hovoria nie. A jednoducho ísť od nich preč a ísť si robiť ďalej svoje. Takto vieš časom vytrénovať ten mozog, že bude to stále slabšie podsúvať ten negatívny mindset, tú negatívnu mapu a stále viac budeš mať tých objektívnejších myšlienok, ktoré už nebudú vychádzať z tých sklamaní a budú viac bližšie teda k realite, že naozaj taký muž existuje a inak ťa aj pritiahnu bližšie k takým mužom, lebo jednoducho jednak sa nevzdáš, nesabotuješ to a nebudeš sa sústrediť na tých nevhodných. Takže skús tento tréning. Viem, že to nie je ľahké, viem, že to trvá. Ideálne bude, keď pri tom fakt zažiješ tie pozitívne skúsenosti. To by ti veľmi pomohlo na to, aby tomu mozog uveril. Ale niekedy to trvá dlhšie, keď tam človek nemá na čom stavať a musí to iba cez mentálnu prácu robiť, ale stojí to za to proste. Ak nevieš, ako s tým pracovať, ozvi sa mi. Dole pod videom dávam link na klub aj e-mail, čiže ak by niečo, viem ťa nasmerovať buď na našu akadémiu, kde máme skupinový mentoring v jeseni, alebo na individuálku, ak budú miesta. Čiže dá sa s tým pracovať, ale prvá vec je si to vôbec zvedomiť, čiže zisti, v čom máš tie limity, tie limitujúce, že ťa obmedzujú tie tvoje, nie že myšlienok máme kopu a proste človek aj nie všetkému verí, ale tie presvedčenia, už tie postoje, ktorým akoby veríš, že takto svet funguje alebo takto ľudia fungujú, tie sú už trošku také, že naozaj môžu hýbať aj tým niekedy nevedomím, že človek aj nevie prečo a vlastne vyhýbal sa mužom alebo zoznameniam celkovo aj roky a môže to byť práve tým, že má tam presvedčenie, že vzťahy nie sú bezpečné alebo láska bolí alebo dobrí muži nie sú a človek aj nevie prečo proste sa tomu tak vyhýba. A to je také hlbšie videjko, ale vnímala som ako veľmi dôležité aj túto vec povedať, lebo ako hovorím, potom praktické veci už
pôjdu, už to nie je taký problém, už je to skôr potom o tom len vydržať a nesústrediť sa na tých nevhodných, vedieť ich vyselektovať. Na tú tému budeme mať videjko v klube ešte tento mesiac, ešte v auguste, čiže pár pravidiel a pôjde to proste. Ja som Zuzana Lipová, som vzťahová koučka, zameriavam sa hlavne na témy randenia a úvodu tých vzťahov, čiže ak ťa zaujímajú tieto témy, viac nájdeš na mojom Instagrame dr.lipová alebo v klube dr.lipová. Ja sa na teba budem tešiť a vidíme sa pri ďalšom videjku. Bye!